Týmto nástrojom proti sebe bojovali konkurenti v stredoveku. Meč neskôr nahradili strelnými zbraňami. I'll be back. Konkurenčné boje sa ale začali stávať technologicky sofistikovanejšími v 70. a 80. rokoch 20. storočia. Môžu za to podnikové informačné systémy. Tie boli navrhnuté tak, aby nahradili manuálne činnosti vo firmách, zlepšili efektivitu a najmä konkurencieschopnosť. Tieto systémy si ale nevedel dovoliť každý, na rozdiel od systémov, ktoré sú na trhu dnes. Ja ti v tomto príspevku ukážem, aké nástroje pomáhajú firmám vyhrávať konkurenčný boj v súčasnosti. Zákaznícku podporu môže zastrešiť nástrojom od LiveAgent. Vyriešiš ním e-maily, telefonáty od zákazníkov, ako aj live chat, ktorý si môžeš umiestniť na svoj web. Ďalším nástrojom na riadenie firmy môže byť Flowy. Vyriešiš ním databázu kontaktov, starostlivosť od zákazníka, aktivity vo firme, výkonnosť obchodníkov, budeš mať dostupné dáta, postrážiš si dôležité termíny, dochádzku zamestnancov, doklady aj financie. Za zmienku určite stoja aj iné slovenské a české systémy na riadenie firmy, obchodu a projektov, napríklad Raynet, Freelo a Keflow. Zo zahraničných je dobré spomenúť Zoho, Insightly, HubSpot, Monday, Bittrex, Freshworks, Odoo a Salesforce. No a aká je ich cena? Vieš si ich vyskúšať zadarmo a ceny začínajú v jednotkách eur mesačne. A to vôbec nie je zlé. Nezabudni ale na to, že aj keď máš dobrú zbraň, myslím tým systém, musíš nielen vedieť, ako sa používa, ale ju aj reálne každodenne používať, inak ti je na nič. A aký systém používaš ty? Napíš mi to prosím ťa do komentára. Vidíme a počujeme sa.